Vítam vás na palube Oplu Astra GSE, čiže vrchol ponuky aktuálnej novej Astry. A pre mňa je toto veľmi výnimočný okamih, keďže Opel máme u nás v redakcii na test úplne prvýkrát a tým pádom sú to pre mňa mnohé také novinky. A tým, že je to GSEčko, tak sa idem s ním povoziť. Má to 225 koní, síce plug-in hybridných, ale má. Takže poďme to skúsiť, ako to jazdí. Aspoň tak lightovo na tých Michelin Primacy gumách. Toto sú cesty, ktoré ja osobne mám veľmi rád, lebo sú rozbité, sú veľmi členité a tým pádom tu naozaj otestujem všetky aspekty auta a hlavne podvozok. OK, tak ten podvozok dokáže viac, ako som čakal a vyjadrím sa hneď aj k nemu. Ešte dokončím tento úsek do dediny a poviem niečo bližšie vlastne v čom to sedíme. Opel Astra GSE je postavená na platforme EMP2, čiže platforma koncernu Stellantis, takže dá sa povedať, že toto je podvozkovo aj teda technológiami dvojička práve k Peugeotu 308 GT, ktorý teda u nás v redakcii už bol. A teda viem, čo dokáže, viem, ako jazdí a teda viem aj čo od neho môžem čakať. A pravda je však taká, že Astra ma veľmi milo prekvapila, čo sa týka naladenia podvozku, keďže má iný podvozok ako 308 GT. Totižto do Astry GSE dali inžinieri z Oplu tlmiče adaptívne, ktoré sú však nastaviteľné frekvenciou chodu. Čiže sú tu tlmiče KONI FSD, ktoré teda sa regulujú, alebo ich tuho sa reguluje na základe toho, cez aký povrch prechádzate. A to znamená, že napríklad na takom úseku, ako sme teraz prešli, mal si možnosť aj počuť z toho záberu, že reálne ten tlmič a ten podvozok bol veľmi poddajný, ale zároveň ja som cítil z neho takú tú veľmi príjemnú tuhosť. Že naozaj nemal som ani chvíľku pocit, že by niekde buchol ten podvozok nepríjemne, že by sa zle cítil na niektorom tom zlom povrchu a tým pádom som naozaj sa vedel na ňo spoľahnúť. Ten podvozok je geniálny. Ako naozaj podvozok je hodný označenia GSE, ktorá teda to označenie je odkazom na niekdajšie práve staré modely Oplu, ktoré boli teda športové. A v preklade je to teda Grand Sports a E ako Electrified, čiže elektrifikované. Takže to je čo sa týka jazdy. Poďme si teraz pozrieť interiér zbližšia. Tak, a sme v interiéri a ideme si ho trošku ukázať. Opel je pre mňa samého takou obrovskou neznámou, keďže úprimne poviem, že toto je možno druhý Opel, v ktorom vo svojom živote sedím. Čiže je to pre mňa také objavovanie známeho, možno neznámeho, lebo teda veľa vecí, povedzme ako ovládanie tempomatu, ovládanie audia, ovládanie palubného počítaču, páčky pod volantom, svetla, sú mi už známe práve teda zo koncernu Stellantis, respektíve pre mňa hlavne z Peugeotov. A tým, že toto auto je postavené ako dvojička 308, tak samozrejme nejako automaticky tu prichádza takéto porovnanie tých dvoch aut, keďže na 308 som strávil niekoľko týždňov a tisíce kilometrov na cestách, čiže viem veľmi dobre, aké má neduhy, aké má silné stránky a tak. A ja mám taký pocit, že Astra ako taká je, možno to tak nazvem blbo voči Peugeotu, ale takého lepšieho 308. A ja osobne veľmi cením a kvitujem tento volant, ktorý má štandardne za sebou v klasickej výške digitálny kokpit a teda pozeráš sa na neho cez jeho veniec.
Čo som si všimol počas týždňa, alebo teda hneď prvý dojem z toho volantu bolo to, že nemá žiadne vybratia takmer. Ten volant je tu takmer úplne plochý, vyslovene to vybratie len veľmi minimálne. To isté platí aj o tom spodku, že je takmer dokonalo gulatý a veľmi dobre sa s ním manipuluje, čo sa mne osobne o tých malých volantoch povedať úplne nedá. A tým, že ten volant je takýto väčší a má teda aj väčší priemer oproti napríklad Peugeotom, tak jednu vec, čo som si všimol, je to, že sa veľmi ľahko s ním manipuluje, veľmi ľahko sa ovláda a vzhľadom asi k prevodke riadenia, ktorá je teda nastavená aj na menší priemer volantu. A zaujímavosťou celého tohto interiéru a týchto systémov je napríklad to, že sú rozdelené ako keby na také tri celkové časti. Digitálny kokpit, kde teda nájdeme údaje rýchlosti, paliva, potom využitia sily, hybrid versus klasický spalovák, otáčky motora, ktoré som si tam navolil a tok energie. Potom tu máme samozrejme multimediálny displej, ktorý teda vyzerá veľmi podobne ako teda v Peugeotoch, má samozrejme nejaké svoje také špecifické ovládanie, špecifickú grafiku, ale v princípe vlastne je to ten istý systém. Čo je tu však pre mňa osobne veľkým plusom je to, že tu nájdeme hneď sústavu klasických fyzických tlačítok, či už na klimatizáciu, alebo teda aj zopár na ovládanie práve tohto systému. A hlavne sa mi páči tá klimatizácia samotná. Takto, keď sa na to pozrieš z vrchu, všetky tlačítka sú vlastne rovnaké, ale keď si ich prejdeš zo spodu, tak zistíš, že 3 z nich majú vystúpenia. A to je práve teplota vodiča, teplota spolujazdca a fúkanie. V strede má na spodku taký výstupok, aby si vedel, že to je tlačítko, ktoré sa dá ovládať aj do jednej, aj do druhej strany. A teda to sa týka aj teploty. No a potom v tej vrchnej časti tejto lišty, ktorá je oddelená takým prúžkom, ktorý v noci teda inak aj svieti, je to veľmi pekné. Ja dám sem jeden záber a pár minút, alebo teda minútku aj v noci, aby ste videli ambientné podsvietenie, ako to tu celé vyzerá. A bude možno najlepšie to dať práve teraz. Vítaj na nočnej palube Opelu Astra GSE a teda okrem demonštrácie interiéru a jeho nejakých ambientných vecí ti chcem najprv demonštrovať samotné svetlá, ktoré sú v tomto prípade matrixové a teda k tomu všetkému aj digitálne. A teraz si ukážeme ich prácu. Napríklad už vidíš teraz hneď krásne sa zúžili na šírku vozovky a nie je to ako niektoré matrixové svetlá, ktoré teda prekrývajú len určitú časť. Okamžite ako prešlo auto sa pripojila tá dovtedy zhasnutá medzera. Teraz dokonale vyrezalo, ale hneď sa už vrátilo z tej strany, aby osvetlilo čo najefektívnejšiu krajnicu. Absolútne nulová odozva, teda nejaké oneskorenie práve toho zapínania tých jednotlivých segmentov. Hlavne teraz v zákrute to je vidieť, že už táto strana je vypnutá, lebo tam vidí svetlo, ale ja stále pred seba dokonalo vidím a teraz pekne postupne pripája a zhasína svetla. Úžasné, akože naozaj práca týchto matrixových svetiel je na jednotku s hviezdičkou. Geniálne. Teraz trošku... A nie je vypnutý ten segment stredný. Wow, akože vidí tam auto, ktoré je naozaj veľmi ďaleko, ale ten stredný segment je vypnutý, aby ho neoslňovalo. Ešte si schválne počkáme na príchod ďalšieho auta. Bum, hneď vyplo aj vedľajší pruh. Fakt akože... klobúk dolu. Voply vedia naozaj robiť svetla. No aby sme sa teda pozreli na ten interiér Astry aj v noci, tak... Idem teda cez mesto, kde to bude trošku lepšie vidieť, lebo predsa tu máme aj svetlo nočných lamp. A nastaviteľné ambientné osvetlenie vo dverách a na jednej na druhej strane. A čo sa mi však veľmi páči, taký detail, keď sa pozrieš, vodičové nie je vidieť za jazdy. A neťahá to oči, je vyslovene ako keby skované v tej lište. Spolujazdcové pekne vidíš, vodičové nevidíš. Ja osobne to veľmi kvitujem a hlavne páči sa mi na Astra je to, že nemá veľké množstvo, ja to takto možno zažnem,
že nemá veľké množstvo ambientného osvetlenia v časti pred vodičom, kde by teda to mohlo nejakým spôsobom narúšať výhľad, hlavne teda v noci. A má tu len také orientačné, nazvem to tak, ambientné podsvietenie, a to je teda v priestore kastlíku, ktorý teda si ale vieš zatvoriť a tým pádom si aj ho vypnúť, ako keby, že ti nebude vadiť a ťahať oči. A potom má túto orientačnú lištu, ktorú teda nájdeš medzi tým panelom tlačítek vyhrievaných sedadiel, vyhrievaného volantu či vyhrievaného dokonca aj čelného skla a teda panelom klimatizácie. Takže z môjho pohľadu naozaj užívateľsky veľmi prívetivé. Áno, mohol to Opel spraviť tak, to robia iné značky, že by tu bolo milión rôznych svetielok a tých plôch a tých panelov, tu na to je hromada, kde to mohli podávať. Ale ja som zase rád, že to sem nedali, lebo teda aj takto sa v dnešnej dobe dá odlišiť od konkurencie. Dá sa spraviť za jedno aj elegantný interiér a aj funkčný a zároveň aj esteticky prívetivý pre oko práve s týmto nastaviteľným náladovým osvetlením, ktoré teda je multifarebné samozrejme. Toto už zhasnem. Je multifarebné, vieš si ho nastaviť v rôznych farbách a v tom momente sa ti vlastne prispôsobuje aj farba displeju. Čiže v tomto smere naozaj akože niečo vôbec vytknúť. Takže to je, čo sa týka asi interiéru v noci. A jedna taká drobnosť, čo som si ešte teraz vlastne uvedomil pri tom odbáčaní, smerovka v spätnom zrkadle je dosť výrazná a teda akože aspoň ju neprehliadne, že ju máš vyhodenú, tak to je také malé plus. Niektoré značky to robia tak, že tam majú len taký malý výrez, tuto ako keby potiahli tú smerovku až úplne teda k tomu kraju spätného zrkadla. Takže z tohto pohľadu naozaj Astra aj v noci 10 z 10, bez debaty. Tak, to bol teda interiér v noci a videl si teda, že tu je pekná taká tá lišta podsvietená, ktorá teda oddeluje tie dva svety, nazveme to tak. A potom teda tu nájdeme vyhrievané sedačky. Je to také jedno veľké tlačítko, ktoré sa hýbe spolu aj s vyhrievaným volantom a veľmi príjemne sa to ovláda. A teda samozrejme už len ovládanie hlasitosti. A v tej spodnej časti pod tými tlačítkami nájdeme teda samozrejme stredový tunel, ale ešte medzi tým tu máme ovládanie jedného výduchu klimatizácie pre vodiča. Výduch klimatizácie pre spolujazdca je potom tuto separátne, ale toto celé je úžasným odkazom na staršie Ople. A nepamätám si síce toho veľa, ale viem, že viacero modelov, určite mi možné dať do komentára, ktoré to boli, mali práve takýto jeden centrálny výduch v strede a takisto mali takýto odkladací priestor, ktorý teda ja osobne využívam buď na okuliare, alebo keď mám nejaké tesné nohavice, tak som si tam dával kľúče a viem, že to tam nehrká, lebo teda iný odkladací priestor v rámci auta na okuliare nenájdeš, čiže toto je úplne geniálny priestor. A potom samozrejme indukčné nabíjanie na telefón nájdeš tu, je tu potom ešte väčší odkladací priestor, zatvára sa klasicky týmto spôsobom, tu máme ešte cup holdere, relatívne slušne rozmiestnené a tu máme ešte ďalší priestor, čiže čo sa týka odkladacích priestorov za mňa naozaj palec hore. A ďalším takým retro odkazom je napríklad aj tento výduch. Keď si všimneš, tu máš na boku takýto leveler, ktorým si vieš posúvať hore-dole smerovanie vzduchu a tuto máme zatváranie, ktoré ti z toho vytvorí ako keby jednoliatú plochu až na ten zvuk. je to fakt pekné. No a teda, aby som sa ešte vrátil k tým systémom, tak tretia časť toho systému, ako som spomínal, je hore. Neviem, či to vidíš, verím, že áno, head-up display. Je to, čo by si povedal, že klasický, ktorý sa teda premieta na sklo, ale nie je to úplne tak, keďže na tento head-up display sa premieta napríklad aj palubný počítač a údaje o spotrebe. Čiže tu si vieš pozrieť len tu a neukazuje ti to vôbec na tomto displeji. A ďalším napríklad aspektom tohto palubného, alebo teda tohto head-up displeja, je to, že len sem si vieš premietnúť informácie o odstupe adaptívneho tempomatu, o nastavenej rýchlosti adaptívneho tempomatu. Skúsime, či to tam náhodou nepôjde. Nie, aktivácia odmietnutá, nie sú splnené požiadavky. Čiže teraz nám nepôjde spustiť ten adaptívny tempomat. Ale je to taká zaujímavosť, s ktorou som sa ešte doteraz nestretol, že teda tento displej je úplne ochudobnený o palubný počítač napríklad a nevieš si to pozrieť ani tu, ani tu. Takže to je len také pozorovanie.
Ten zvyšok interiéru, volantu som sa už venoval, tuto inak dole je taká celkom pekná dizajnová vychytávka, ktorá vlastne odkazuje na celý taký ten dizajnový jazyk Opelu, ktorý je teda vidieť napríklad aj odtiaľto na kapote. Je to taký ten šíp, ktorý teda Opel už dlhé roky, dlhé 10 ročia tak presúva z auta na auto a pokračuje tom teda aj práve v tej Astre. A dobre, pokračujeme vonku. Verím, že ma bude počuť normálne, lebo dnes vonku naozaj fúka a teda je taký prvý jesenný reálny deň, kedy teda to nevyzerá vonku ako leto a to je dnes 7. októbra, čiže krásna Astra GSE. Ako naozaj ten retro dizajn sa v prípade tohto modelu neuveriteľne podaril. Aj keď osobne, hneď pri tom prvom pohľade, tá predná maska, aj keď viem, že to bol zámer dizajnerov ju takto zavrieť, ale mohla byť pokojne taká viac otvorená, alebo ak tak už úplne zavretá. Len chápem, že za tým sú chladiči, čiže nemohli si to dovoliť. A toto mi príde také, že je to nedokončené, ale teda ako fajn. Máme to teda už ešte teda pôvodné logo Opelu, kde teda máme na spodku nápis Opel a tu je teda v ňom schovaná predná kamera. A potom všetky plasty vpredu sú samozrejme leštené a tu je pekne vidieť ten dizajnový prvok toho predelenia celého auta, ako som spomínal, ktorý začína vlastne tu dole na nárazníku, pokračuje pod znakom, je tu taká výduť a následne cez celú kapotu. Vzadu pokračuje krídelkom antény a tuto nájdeme krídelko ešte na zadnom spoileri, ktoré tiež odkazuje vlastne na ten dizajnový jazyk, ktorý pokračuje, stále sme neskončili, až sem dolu na difúzor, kde pod svetlom spiatočky nájdeme teda ďalší ten prvok tohto dizajnového jazyku. Potom, čo sa týka takých tých svetelných podpisov a tak je už zjavné, že teda je to Opel. Opel už dlhé roky používa práve tento hranatý dizajn svetiel, ako vpredu, tak aj vzadu. Za mňa osobne to vyzerá veľmi pekne. Disky geniálne, krásne, fakt ako veľmi vydarené, 19-palcové, dobre hovorím, 18-palcové, sorry, ale vyzerajú ako 19-palcové vďaka takým tým menším oblúkom blatníkov. Sú inšpirované práve mantou GSE, ktorá bola teda konceptom takého nového futuristického retro jazyku značky Opel a za mňa sú naozaj veľmi vydarené tieto disky. A potom ďalší prvok, ktorý nám odhalí, že sa jedná o Stellantis, alebo teda o auto postavené na platforme EMP2, sú spätné zrkadlá, ktoré sú úplne totožné s modelom Peugeot 308. Samozrejme aj kľúčky na dverách a teda ďalšie ešte nejaké drobnosti. Tým, že je to C-čkový segment, tak nejaké miesto samozrejme je aj vzadu, ale nehovorím, že je teda úplne kráľovské, aj vďaka teda možno trošku takým väčším sedačkám, ktoré sú v prípade GSčka prítomné. A tie hrany, to všetko, aké tu hranaté, je také, až pre mňa také nové, také ešte nepoznané, lebo tak samozrejme Peugeot poznám, Renault poznám, ostatných Francúzov, ale toto nie je Francúz, šibe mi, ale mám pocit proste, že sedím v takom francúzsky dokonalom dizajnovo zladenom aute, ale s vlastnosťami nemeckého. Tak, kvalita spracovania je nemecká alebo francúzska? Ja by som povedal, že jednoznačne nemecká, keďže keď sa pozrieme na dvere a na taký ten interiér alebo dopasovanie tých lemov, tak vyslovene je vidieť, že si naozaj na tom dali záležať, aby to odlíšili aj od konkurencie, aby sa stále vedeli prirovnávať práve v tej najväčšej nemeckej konkurencii. Čiže je toto adekvátnym konkurentom pre Golf? Viac ako adekvátnym, to vám môžem povedať. Naozaj Astra, obzvlášť vo verzii GSE, je krásne, vydarené auto, ktoré teda nestojí málo peňazí, ale za to ponúka naozaj veľa muziky. A nie len takej tej výbavovej, ale aj tej jazdnej, keďže jazdí veľmi dobre. Ešte čo podotknem v prípade Astry GSE, veľa ľudí si ju mýli s verziou GS Line, ktorá teda ponúka tú istú motorizáciu, 225 koňovú, ale práve GSEčko ponúka napríklad tie patentované tlmiče, jak som už spomínal, tie kony FSD, ktoré teda vedia meniť frekvenciu na základe kvality cesty,
ponúka tieto 18-palcové disky kolies, ktoré sú vyslovene len pre verziu GZ, a teda samozrejme GS Line neponúka tieto AGR-kové geniálne sedačky, ktoré nájdeme aj v tomto prípade, čiže tie vyzerajú brutálne dobre, fakt. No a s pohľadom na sedačky sa s tebou rozlúčim. Ak si sa z tohto testu nedozvedel to, čo si sa chcel dozvedieť, tak verím tomu, že to nájdeš dole v popise a v článku na webe. A ak sa ti video páčilo, určite budem vďačný za like, za odber aj zvonček. Vidíme sa na budúce. Čau.